Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Aké je hlavné mesto Lichtenštajnska? Vaduz. Kto bolo protivníkom Peržanov v perských vojnách? Gréci. Mikoláš Aleš bol známy maliar. Ako medzinárodnú poznávaciu značku používa Švajčiarsko? Tu napísal slávny román Pýcha a predsudok. Ktoré z tureckých miest leží v Európe? Istanbul. Najmladší syn Ludovita Hrušinského sa volá... Vymení to otázku. V ktorom roku pristali americkí astronauti prvýkrát na mesiaci? Dal by som 69. Aj to tak je. Ako sa volá sestra princeznej Arabely? Ksenia? Bola jej sestra? Ktoré z uvedených slov je podstatné meno stredného rodu? Tomore. V akom roku bola natočená rozprávka Princ Bajaja? 1971. Aké krstné meno hlavnej postavy v románe Frankenstein? Viktor. Koľko planét má slnečná sústava? Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún. Pluto asi už nie, to 8. Čo nenájdeme na tradičnom vianočnom stole? Baránka. Chrám Notre Dame v Paríži je postavený v štýle gotickom. Ktorého plynu je vo vzduchu najviac? Buď kyslík alebo dusík. Dáme nápovedu. Dusík. Rozdeleno 6 je 1. Hlavné mesto Indonézie, Jakarta. Aké národnosti je spievačka Eva Farna? Polsko-českej. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 3, 4, 8, 17. O 4... Najskôr o 1 je nárast, potom o 4, potom o 9, potom o 16. To vyzerajú byť mosiny. 2 na 2, 3 na 2, 4 na 2, 5 na 2 je 25, 33 plus 25 je 58. Bogota je hlavné mesto Kolumbie. Členom Beatles nebol Mick Jagger. Aké ovocie je v piňa koláde? Ananas. Kto získal titul majstra sveta v roku 1985 vo Formule 1? Vymeníme. Kde nájdete hrebeň Kráľovský hvost? Kráľovský hvost. Že by Šumava? Medzi dýchové nástroje nepatrí. Na violu sa nedýcha. Koľko kostí sa nachádza v tele dospelého človeka? 200, 300, dám 300. A je to 206. 2,
206 kosti, prídeme o rondony, 206 kosti. Ako sa volá proces, pri tom sa volí nový pápež, konkláve, ktoré moravské mesto je známe tzv. Baťovskými domčekmi, Uhorské Hradište, nie, Zlín. Nepozorne som si to prečítal. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady. Čo sa zdeje s tým čiernym? Ide smerom nadol, sa to všetko posúva ako keby nadol. Toto sa posúva nadol a toto sa posúva týmto smerom. Takže ide to ešte viac nadol a potom navrch. Takže keď to ide smerom nadol, tak na spodu by malo byť hnedé, ako keby on bol sivé. Takže malo by to byť toto. To je jediné sivé na spodu. Tak to ide to nadol. O jedno skočí navrch. Sivé je jedine tu. Ďalšia neskúmam, tak dám Ečko. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 4, 5, 7, 11, 19. Naraz o 1, o 2, o 4, 8. 1, 2, 4, 8. Dvojnásobok vždycky 16. To je dokopy 35. No, toto nikdy neviem. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Ako sa to počíta? 7, 4, 1. 7, 1, 3. Keby štvorka tam chýba. Aj keď sú mínusky. 7, 5, 6, 7. Je 12, plus 6 je 18, plus 7 je 25, je na vrchu. Pod tým je 10, pod tým je 2, 25, 10, 2. Sedem a 3, 10, 11. Čo sa tu s tými číslami môže robiť? Netuším. Nápovedu nemám žiadnu. Lákali ma tie minusky. Keď tu dáme takto posledko 7, 9, 10, 7, 9, 10. Dám minus 2. Ale prečo? To neviem. Ako sa volá superhrdina, ktorý ovládá hromy a svoje kúzelné kladivo? Thor. Eduard Manet bol maliar francúzsky. Nápovedy. Ktorá planeta slnečnej sústavy je najväčšia? Jupiter. V 14. 16. Európe prebiehalo. 14. 16. Dáme renesanciu.
15, 16, ovu gotiku, dame gotiku. Renesancija, 14, 16, renesancija. Mám život od 2. Aké je hlavné mesto Lichtensteinská Vaduz? No. Keď to bude... Kde sídli Matica Slovenska v Martine? Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 29, 28, 18. Typujem, že tie tri čísla nejako spolu súvisia, ale akým spôsobom? Deleno 2 je 1, no, na osmička čo? 4 deleno 2, nepasuje to. 29, 28, 18. 8, 8 je 16, 9 je 27. 16 a 9 je 25. 16 a 9 je 25, by nám zostali 2, 4, 6, 75, horný rad. Spodný rad 47, 28, 36, 15, 21, kde nám zostali 6, 9, 111, 111, 75. Takto. Toto je to určite lepšie číslo ako 111. 18 plus 18 je 36. To je len náhoda, pretože tu vedľa to už nepasuje. Mám nejakú nápovedu 50 na 50. To použijem. 30, 36. Tá česka sa mi pozdáva. Kto Kateřina Neumannová Beškina na lyžiach? Dobre, mám životy. Už budú otázky normálne. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 8, 10, 14. O 2, o 4. O 8, o 3, o 9, o 3, o 9, 27, takže vždycky násobky. 2 krát 1, 2 krát 2, 2 krát, tu je o 4, tu bolo že o 2, potom ešte to je dvojnásobok 4, dvojnásobok je 8, 11 plus 8 je 19. Také tu nie je. Tak ešte raz. O 2. Najskôr. Potom o 4. Potom o 8. Vždycky dvojnásobok. 3. Potom o 9. Aha, trojnásobok. Alebo mocniny. Tu máme 4 na prvú. 4 na druhú, to je 16. 11 plus 16 je 27. Ktorou časťou tela vytvára srdček typický zvuk? Krídlami. Amazonský prales tvorí akú časť všetkých tropických pralesov sveta? Dáme tretinu, až tak. Niečo cez polovicu, ešte viacej. Niečo cez polovicu. Koľko je medzi obrázkami rozdielov? Idem od vrchu. To je
tento vrh je rovnaký, tu chýba jedna za rukoveď. Tu je jedno navyše, tak zatiaľ máme dve veci, čo sme našli. V tomto tretia farba, štvrtá. Teraz ideme na spodok, piatá, šiesta farba. Siedma farba, ideme na ľudí. Ľudia vyzerajú byť rovnaký, sedem. Alebo som jeden, našiel som všetko. Koľko hviezd nájdeme na štátnej vlajke New Year? 5 hviezd. Na akom kontinente sa nachádza najvyššie pohorie sveta v Ázii? Autorom textu slovenskej hymny Janko Matuška. V akom športe zasetávame s pojmom home run v baseballe? Chrupavka je druh akého tkaniva? Spojivového. Najznámejším českým disco hitmakerom bol Michal David. Ktoré číslo má balónik, ktorý chobotnici neuletel? Tento. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, čiže 22. Autorom opery Predaná nevesta je Bedřich Smetana. Najvyššia hora je vysoká toľkoto metrov, kedy vznikla Českomoravská vrchovina. Dáme druhohory. Prvohory. Českomoravská vrchovina. Tri životy. Ktorá z ponúkaných možností je presnou kópiou vzoru. Takto. Srdce je opačne. Srdce pasuje opačne. Srdce je nazvom. No sú pod sebou zle otočené. Srdcia sú pod sebou. A to keď otočím, že by Dčko. Portugalská vlajka má dvojfarbný podklad červenej a zelenej. Hlavné mesto Afganistanu, Kabul. V ktorom umeleckom štýle bol známy Alfons Mucha? Secesný. V ktorom roku bolo založené České vysoké učenie technické? Láka má 1707. Pekné číslo 1707. Kto obligáno znení pre počíča hlas postave Kocúra v Šrekovi? Neviem prečo pracuje mi Banderas. Koľko sérií má seriál Rick and Morty? Typujem, že pomerne veľa. 8 alebo 11, dáme ich aj 11. Iba 4. Dva životy. Riaditeľ školy, kde chodia Bart a Lisa Simpsonovci, sa volá Skinner. Najväčší mesiac planety Saturn. Bude najväčší Titan, ale čo to bolo niečo iné. A nie. Titan, Saturn, Titan. Blížime sa
k jednému limitu, ktorý strom sa u nás vysadzoval v monokultúrach. Myslím, že smek. Ako sa volá kôň, z ktorým z Vyšehradu vyskočil holimír, šemík. Keď napadlo Japonsko, americkú základňu, to bolo nejako okolo Mikuláša 7. decembra. Česko susedí s Polskom, Slovenskom, Rakúskom, Nemeckom. Pod automobilový koncert Volkswagen nepatrí značka, že by Audi. Pod Opel tam nepatrí. Volkswagen neopeluje. No neviem, či dojdem do konca, jeden život už iba. Ako sa nazýva hromadné vyvražďovanie Židov, Nemcami, holokaust. V prvej krajine končí slavná putnická cesta v meste Santiago de Compostela v Španielsku. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady. Gulička sa posunuje smerom opačným, mám naznačeným smerom. Takže zostáva, takže na spodu by malo byť, takže šeska. V ktorom roku bola založená spoločnosť Google? Dal by som asi 95, to nebude. 2000 to by bolo príliš pekné číslo, takže 98. Čo bolo KGB? Sovietská tajná služba. Futbalový zápas je rozdelený na polčasy. Trikrát toľko bodov v ďalších kúlach. To som si ani nevšimol, že taká dobrá odmena je. Už som mal 4-krát toľko bodov, 3-krát toľko bodov. No ideme si, čo tam určite nebude. Nebude tam určite štvorka, ani sedmička, ani trojka. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Nemôže tam byť štvorka. Takže buď jednotka je správna, alebo šeska. Teda, buď tam jednotka, alebo šeska. Ale na nesprávnom mieste. Typujeme si, že jednotka je na konci, vtedy by nám vypadla aj šeska, že nebude. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Trojka nemôže byť, štvorka nemôže byť. To je jasné. A dvojka je na správnom mieste. Dvojka je na konci. Takže musíme našu úvahu zmeniť. Dvojka je určite na konci. To znamená, keď tam štvorka nemôže byť a na konci je dvojka, tá šeska musí byť na prvom mieste. Takže šeska na prvom mieste, určite tam nebude jednotka. Jedno číslo je správne, to je tá šeska. Vyhazujeme teda aj nulu, aj deviatku. Dve čísla sú správna, šeska bude na prvom. Sedmička nemôže byť. 6, 8, 2. 6, 8, 2. To je tu. Nemčina. Nominatív, genitív, datív, akuzatív. Takže 4 pády. V ktorom roku pripravil Krištof Kolumbus dnešnému území? 1492. 1492. Najrýchlejší vlak českých dráh. Pendolino alebo RegioJet? Dám Pendolino. Dobre. Tak už dokonca dojdem. Je to jasné. V ktorom roku bol upálený majster Jan Hus? 1415. Koľko krvi v priemere má v sebe človek? 4-6 litrov. Alebo až 10-11, dám 4-6. Komediálne duo V plus V, Verich a Boskovec. Že by už koniec. Super, spokojný.